spoločnom tlačovom briefingu volebnej koalície Slovensko za ľudí s témou ďalšie ohrozenie eurofondov vínou vládnej koalície. Na tlačovom briefingu vítam predsedu poslaneckého klubu Slovensko, pána Michala Šipoša a predsedničku strany za ľudí, pani Veroniku Remišovu, ktorej týmto odovzdávam slovo. Nech sa páči. Vážené dámy, vážení páni, v parlamente sa teraz prerokúva ďalší návrh zákona, ktorý presne zapadá do mozaiky intenzívneho úsilia vlády Slovenskej republiky pomôcť zločincom, podvodníkom a špekulantom dostať sa k peniazom všetkých občanov a vyhnúť sa spravodlivému trestu. Zákon o verejnom obstarávaní, o ktorom práve rokujeme, je jeden z kľúčových zákonov a má priamy vplyv na čerpanie európskych peňazí. A je to zákon, ktorý má zabrániť tomu, aby sa peniaze čerpali netransparentným a nehospodárnym spôsobom. A ak sa zle aplikuje, tak môže viesť k tomu, že o tieto peniaze prídeme. Vládna koalícia už vykročila cestou obrovských škôd, kedy mafiánskou novelou trestného zákona a zrušením špeciálnej prokuratúry sa hrozba miliard z eurofondov a z plánu obnovy stala reálnou. O to nepochopiteľnejšie vyzerá teraz iniciatíva ministra Rašiho, ktorý predkladá novelu zákona o verejnom obstarávaní, ktorá vytvára ďalšie riziko straty európskych peňazí. Okrem mnohých vyslovene škodlivých zmien otvára možnosť vzniku kartelov, kde sa budú v zhode dostávať stavebným zákazkám firmy, a tu na to upozorňujú aj mimovládne organizácie, odborná verejnosť, ale aj podnikatelia, že sa zvyšuje priestor na korupciu, na predraženie a na vznik kartelov. Minister Raši chce pred očami verejnosti skryť zákazky na všetky stavebné práce až do výšky 1,5 milióna. To znamená, že podnikatelia sa o nich nedozvedia, pretože ponovom sa nemusia zverejňovať až do podpisu zmluvy, čo bude znamenať, že podnikatelia, ktorí by reálne mohli ponúknuť nižšiu cenu vo verejnom obstarávaní, tak sa o tom ani nedozvedia. O zákazkách sa nedozvedia ani štátni kontrolóri. A už len táto jedna vec bude viesť k predraženiu o desiatky až 100 tisíce eur. Celkovo podľa návrhu zákona o verejnom obstarávaní ministra Rašiho, tak minister Raši plánuje skryť až polovicu všetkých zákaziek vo verejnom obstarávaní pred očami verejnosti. My by sme si naopak mali zobrať poučenie z minulosti a pravidlá strážiť a nie uvoľňovať, najmä kvôli peniazom z eurofondom. Výstražným príkladom je obrovský kartel z čias prvej Ficovej vlády, kedy ho musela doriešiť až naša vláda po 14 rokoch, pretože Slovensku hrozila za kartel pokuta až 172 miliónov eur. Po dvoch rokoch rokovania s Európskou komisiou sa nám ju podarilo znížiť na 55 miliónov, čo ale stále bolo 10% zo zákaziek, na ktorých sa podielali všetci, ktorí sa zúčastňovali na karteli. Toto riziko sa zvyšuje aj zmenou v novele zákona tým, že Úrad pre verejné obstarávanie už nebude môcť kontrolovať zákazku v jej priebehu, čiže pred podpisom zmluvy. Čo znamená v prípade eurofondov, že namiesto toho, aby sa v priebehu opravili nejaké chyby a nedošlo k zastaveniu platieb alebo ku pokute v rámci projektu, tak verejné obstarávanie bude pokračovať na chyby, keď príde Európsky audit alebo Európsky úrad boja proti podvodom, tak následne Slovensko dostane pokuty. Ak takýchto prípadov bude viac, môžu sa zastaviť platby v celom programe. V Českej republike napríklad kontrolný orgán do verejného obstarávania môže vstúpiť kedykoľvek a skontrolovať zákazku kedykoľvek. Minister Raši takisto navrhuje, aby pre objednávky do 50 tisíc eur neplatili absolútne žiadne pravidlá. To znamená, že a 50 tisíc eur nie je málo. To znamená, že úradníci môžu tovary do tejto sumy nakúpiť úplne bez obmedzenia, dokonca bez povinnosti o tom informovať. A ak by sa následne zistilo, že úradník ich nakúpil nehospodárne predražene alebo od svojho rodinného príslušníka, podľa zákona by nešlo o žiadne porušenie. Ale ak by to nakupoval v rámci eurofondového projektu alebo z eurofondových peňazí, tak tu platia jasné pravidlá. Máme tu aj audit. Máme tu zásadu, že treba nakupovať efektívne, hospodárne, transparentne a zároveň to musíte aj auditu preukázať.
To znamená, že ak v eurofondovom projekte za eurofondové peniaze sa nakúpi predražene, tento výdavok sa jednoducho nepreplatí z európskych peňazí. A kto to zaplatí, zaplatia to občania Slovenskej republiky zo svojich daní. Toto sú reálne hrozby, ktoré môžu spôsobiť viac škody ako úžitku. A nie je mimochodom pravda, že tento limit sa prispôsobuje ostatným krajinám v Európskej únii. Pretože keď sa pozrieme na okolité krajiny, tak vidíme, že v Maďarsku je tento limit 40 000 eur, v Poľsku je tento limit 30 000 eur. U nás táto vláda ho zvyšuje na 50 000 eur, keď nebudú platiť absolútne žiadne pravidlá. Situácia, kedy namiesto štandardnej súťaže bude stačiť osloviť tri firmy bez možnosti akejkoľvek kontroly a tiež bez informácie pre iných uchádzačov, pre podnikateľov sa výrazne znižuje obmedzenie hospodárskej súťaže a výrazne sa zvyšuje riziko, že v projektoch, ktoré sú financované z európskych peňazí, budú musieť obce, ale aj štát tieto peniaze následne vracať. To, že pán Raši otvára v zhode s politikou vlády priestor pre podvodníkov a korupciu, totiž nemení nič na tom, že Európska únia svoje peniaze bude chrániť a bude si ich riadne kontrolovať. A to znamená, že ak my tu na Slovensku spravíme chyby, pretože obmedzujeme a zosekávame kontrolu, tak nič to nemení na tom, že ak audit alebo Európsky úrad boja proti podvodom tieto chyby nájdu, tak peniaze nám nepreplatia a my budeme musieť tieto peniaze vracať a ešte raz môžu dokonca zastaviť platby v celom programe. Priestor na kšeft si koalícia vytvára aj cez definíciu nového pojmu, ktorým je tzv. Základný bezpečnostný záujem Slovenskej republiky. A táto výnimka v zásade znamená to, že môžete obstarávať hocičo v rezorte napríklad obrany, vnútra, hospodárstva, ale aj zdravotníctva. Jednoducho dôvod, aby sa nemuselo nakupovať transparentne a my máme za to, že je to dokonca aj v rozpore s európskym právom. A viem si predstaviť, že u pána Kaliňaka alebo Eštoka už netrpezlivo čakajú, kedy cez túto výnimku sa budú môcť veselo pustiť do veľkých zákaziek, tak ako sa to robilo v časoch Kočnera, Bašternáka alebo Počiatka. Pán Raši chce, aby pre objednávky do 50 000 eur neplatili absolútne žiadne pravidlá. A tu len upozorňujem, že to je veľký priestor na také klasické menšie kšefty pre dodávky od stranických kamarátov, rodinných príslušníkov alebo špekulantov, ktorí bez akejkoľvek kontroly môžu dodať čokoľvek, vrátane nezmyslov alebo teplej vody. Je úsmevné, že minister Raši na pripomienky odborníkov, ktorí sa verejnému obstarávaniu venujú dlhé roky, odpovedal vysokoodborným argumentom, kedy povedal, že až život ukáže, aké to bude. Ale zákony sa nerobia preto, aby život ukázal, aké to bude. A dovolím si tvrdiť, že nie život, ale DNA tejto vládnej koalície a predkladateľov novely nám už jasne ukazujú, aké to bude. Na úkor občanov zas v o niečo kalnejších vodách budú loviť všetci, ktorým vládna koalícia usilovne čistí priestor v trestnej politike a teraz aj vo verejnom obstarávaní. Škody, ktoré za pol roka stihla napáchať táto vládna koalícia na Slovensku, sú už dnes mimoriadne vysoké a môže sa stať, že nakoniec kvôli Rašiho zákonu a kvôli stopnutým eurofondom ani nebude za čo obstarávať. A ak bude, tak práve kvôli neschopnosti vlády budeme o eurofondy prichádzať kvôli kartelom, korekciám a pokutám, za ktoré bude zodpovedný práve pán minister Raši. Ďakujem, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni, nie je tajomstvom, že všetky vlády pod vedením Roberta Fica nikdy nevedeli spravovať eurofondy a vždy v minulosti, ako si pamätáme, ich nominanti, či už starostovia, primátori, mali problémy pri obstarávaniach, pri výbere zákazok, pri dodávaní služieb vo svojich obciach a vo svojich mestách. Práve preto aj bol ten prísnejší zákon o verejnom obstarávaní prijatý, aby sa čo najviac zamedzilo zlodejom, skorumpovaným starostom, primátorom, ktorí boli v pozíciách, aby mali ten priestor na ten močiar, na tú šedú zónu, kde budú si gazdovať tak, ako chcú.
Vieme veľmi dobre, že poctivý starosta, poctivý primátor, ten bude sa slušne chovať, aj keď prejde tento Rašiho zákon. Ale presne títo špekulanti, ľudia, ktorí si potrebujú dohodiť kšefty či už svojim rodinným príslušníkom alebo stranickým príslušníkom, tak ako to bolo v minulosti, pre tých tu vznikne obrovský priestor na to, aby mohli takto potichu, bez kontroly, bez toho, aby to videla verejnosť, aby to videli kontrolné orgány, aby si mohli bačovať tak, ako chcú. Za 7 rokov predošlých vlád, hlavne teraz hovorím o vládach Roberta Fica, sa vyčerpalo veľmi málo eurofondov. Z toho obdobia 2007-2013 to bolo 29%, ktoré mali k dispozícii. A kvôli obrovským podvodom nechali skrachovať celý jeden operačný program. Veľmi dobre si to pamätáme, ešte za pôsobenia ministra Plavčana, ktorý vraj mal financovať a bol fakt určený na dobrú vec, ale jednoducho z toho nebolo nič. Jednalo sa o výskum pre univerzity. Pamätáme si agrodotácie, ktoré mali s poctivým farmárom, no išli grovke Rožkovej na betonové plochy a podobne, dnes už odsúdenej bývalej poslankyne za Smer. No a nielenže smeráci, hlasáci a SNS tie eurofondy nevedia spravovať, ale ešte ich aj ohrozujú diletantskými návrhmi zákonov, ako je napríklad aj tento zákon, o ktorom hovorila moja kolegyňa pani poslankyňa Remišová. Treba si uvedomiť, že týmto zákonom sa výrazne oslabujú kontroly, ako aj proces preskúmavania úkonov kontrolovaného pred uzavretím zmluvy. Vypadáva možnosť Úradu pre verejné obstarávanie ex offo začať toto konanie. UVO nebude môcť pred skončením verejného obstarávania z vlastného podnetu začať kontrolu žiadnej zákazky ani zastaviť verejné obstarávanie, hoci by malo vedomosť o jeho nezákonnosti. Samozrejme, špekulanti sa tomuto opatreniu mimoriadne potešia. No, my vieme, že čo sa týka eurofondov a eurofondových projektov, existuje ešte audit, existuje Európska komisia a Európsky úrad boja proti podvodom, tzv. OLAF. Ako náhle tieto orgány, európske orgány, prídu na podvody alebo na nezrovnalosti, budú uplatňovať pokuty, ktoré nakoniec zaplatia občania Slovenskej republiky zo svojho vlastného vrecka. Preto považujeme za škandalózne, že vládnym zákonom sa ruší možnosť Úradu pre verejné obstarávanie dostať k týmto dokumentom z verejných obstarávaní, a tým pádom UVO si nebude vedieť od kontrolovaného vynúcovať predloženie spisu a ten zase nepredložením vie znemožniť výkon kontroly, za čo mu hrozí len zanedbateľná sankcia. Dámy a páni, vážne výhrady, ktoré sme spolu s kolegyňou Remišovou uviedli, sú jasným dôkazom, pre ktoré hnutie Slovensko nepodporí tento škodlivý zákon z dielne tejto vlády. A týmto vyzývame vládu Roberta Fica, aby neškodila Slovensku, aby neohrozovala eurofondy a aby stiahla návrh zákona, ktorý je zlý, neodborný a nepomáha nikomu, okrem špekulantov. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči otázky. Dobrý deň, Jakub Horáček, RTVS. Ja sa chcem dotknúť tej pasáže, o ktorej ste hovorili, že vláda vlastne zvyšuje ten limit, do ktorého teda môže inštitúcia, obec alebo samospráva obstarávať mimo zákon o verejnom obstarávaní. Oni teda zvyšujú tú sadzbu na 50 000 eur. Tým hlavným argumentom je, že chcú týmto zvýšením tej sumy nejakým spôsobom rozviazať ruky tým primátorom, starostom, keby napríklad si chceli opravovať chodníky alebo kosiť trávnik v obci. Podľa napríklad ministra Rašiho takéto obstarávania vzhľadom na ten zdlhavý proces trvajú niekedy aj pol roka. Tak možno ako beriete tento ich argument, nakoľko starostovia majú dlhodobo problém s tým, že tieto procesy sú zdlhavé a napríklad verejné priestranstva potom vyzerajú tak, ako vyzerajú. Ak pán minister Raši uviedol argument, že si nebudú môcť opravovať chodník a že kvôli tomu sa zvyšuje... Nehovoril zrovna, to som dal len ako príklad. Hej, pretože na stavebné práce už platil výrazne vyšší limit. To znamená, že stavebné práce mali vyšší limit. Toto boli také drobné veci, keď sa pozriete do centrálneho registra zmluv, tak zistíte, že si objednávajú bez súťaže.
teraz v rámci 10-tisícového limitu, teraz to budú môcť robiť v rámci 50-tisícového limitu, napríklad drobné marketingové služby, alebo v zásade čokoľvek, napríklad skúste si pozrieť ministerstva, čo si za tieto peniaze objednávajú. To znamená, že naozaj tento 50-tisícový limit, myslím si, že oni chcú pomôcť v prvom rade sami sebe, nie starostom, primátorom. Keby chceli pomôcť starostom, primátorom, tak nezavádzajú také absurdné novely zákona, ako to, že pomaly štát bude rozprávať do toho, kadiaľ má viesť miestna komunikácia v nejakej dedine, v Hornej Dolnej. No, cyklotrasy, čo teraz si schválili v parlamente, ale budú dodržiavať to, že samospráva je samospráva a má svoju samosprávnu funkciu. No. Takže myslím si, že tento limit, okrem toho, aj vzhľadom na okolité členské krajiny, je tento limit vysoký. Maďarsko, Polsko, tento limit je výrazne nižší. Takže nie je pravda, že sa inšpirovali inými krajinami. A prepáčte, ja som zabudla povedať jednu vec, ktorá je podľa mňa veľmi dôležitá a minister Raši to priznal teraz, keď bol v rozprave, že bude komunikovať s Európskou komisiou, pretože verejné obstarávanie sa spravuje pravidlami, ktoré sú určené v smernici o verejnom obstarávaní, je to Európska smernica, tak v prvom rade, keď robíte zákon o verejnom obstarávaní, tak s Európskou komisiou komunikujete pred tým, ako ho vôbec dáte na vládu, nie potom, keď už je v parlamente a keď už sa má teraz schvaľovať v prvom a následne v druhom čítaní. Tak sme to robili my pri akýchkoľvek zmenách vo verejnom obstarávaní. A zvlášť práve preto, že eurofondové projekty, tam zákon, nezákon, ale tam platí jasná zásada hospodárnosť, transparentnosť, efektívnosť. A to musíte vedieť aj preukázať. To znamená, že ak si nejaký starosta, použijem príklad starostu teraz, objedná niečo za 40 000 eur, ale audit Európskej komisie na ministerstve financí nájde, že sa to dá kúpiť nie za 45 000, ale za 20 000, tak to bude problém. A daný starosta svoje peniaze bude musieť vrátiť, dostane pokutu. Takže minister Raši hovorí, že uvoľňuje pravidla, ale pre eurofondové projekty, čo je gro všetkých obstarávaní, však to si povedzme na rovinu, väčšina všetkých obstarávaní, ktoré sa v Slovenskej republike robia, hlavne investície, tak ide z európskych peňazí. Pre toto obdobie máme ešte 17 miliard eur, eurofondy plus plán obnovy. To znamená, že v eurofondoch budú tieto zásady musieť dodržiavať, akurát, že tá vnútroštátna kontrola nebude fungovať. Na základe čoho nám naozaj hrozia škody, že budeme mať buď zastavené, buď pokuty, alebo zastavené platby v programe. Otázka samozrejme v tejto súvislosti znie, že akú mieru svojvôle môžeme takýmto spôsobom dať inštitúciám a samosprávam. Na druhej strane treba sa tu možno aj odvolávať na to, čo rozprávajú samotní zástupcovia miest a obcí. Napríklad ich predseda Jozef Božík hovorí práve o tom, že, a to je ich najvyšší zastupiteľ, dá sa povedať, hovorí o tom, že predsa len by im to akože uľahčilo nejaké tie procesy v tých mestách a v tých obciach. A to je už skôr otázka o nejakej tej, možno o nejakom tom svedomí toho, ktorého starostu, že či si nechce nejakým spôsobom zobrať na nejakej zákazke nejaké peniaze, ale že či to systémovo dáva zmysel. Určite, že nie, to ani nikto nehovorí, že teraz gro podvodov vzniká v samosprávach. Ja si myslím, že najväčšie straty, ktoré Slovensko má, sú práve na obrovských podvodoch, napríklad na diaľničných zákazkách, alebo na, ako som uviedla, toto bol kartel z roku 2006, kde sme zaplatili obrovskú pokutu 55 miliónov eur kvôli nekalým praktikám Ficovej vlády. Čiže tie najväčšie škody nie sú u tých starostov, ale najväčšie škody sú práve na veľkých zákazkách. A tu si ale otvárajú dvere aj k tomu, že úrad pre obmedzenie námietok, úrad nebude môcť kontrolovať v priebehu konania, nebude môcť kontrolovať verejné obstarávanie, aj keď bude mať podozrenie o nezákonnosti. Ale komisia nie je slepá, ona si tie svoje peniaze postráži. Keď to neskontrolujú naše vnútroštátne orgány, napríklad Úrad pre verejné obstarávanie, tak to skontroluje audit, alebo to skontroluje OLAF. Svojvôľa tam je ale v inom. To sme spomínali, že oni stanovujú rozmedzie poplatkov. Predtým bolo fixne dané, koľko sa musí zaplatiť pokuta.
A teraz je to rozmedzie ponechané na svojvôľu štátneho orgánu, čo ja považujem za veľkú chybu, pretože vždy, keď ponecháte rozmedzie na štátny orgán, teraz môžu udeliť percentuálne sadzby pokut za delikty vo verejnom obstarávaní zo zmluvnej ceny v rozmedzi od 0,1 do 5%. Čiže ten rozptýl je obrovský. No a keď to ponecháte na svoj vôľu štátneho orgánu, to je vždy najhoršia cesta, pretože to otvára dvere všelijakým praktikám, lobbingu, že niekto si to vybaví, iný si to nevybaví. Jednoducho za delikt má byť jasná odmena. Nie, že teraz si štátny orgán si povie, no tak tebe dám 0,1% zo zakázky a tebe dám až 5%. Pre niekoho to môže byť likvidačné tých 5%. Čiže toto pokladám za svoj vôľu. A my sme vždy boli proti tomu, aby štátny orgán bolo na zvážení štátneho orgánu, či to bude 5, 10 alebo 0,1%. Nikdy to nie je dobré. Ak dovolíte, k inej téme, nejakým spôsobom sa tu rozvírili debaty a prišiel s tým aj samotný štátny tajomník Ministerstva sociálnych vecí, teda práce sociálnych vecí, že, ktorý povedal o tom, že druhý pilier je, že pre ľudí sa už momentálne neoplatí moc investovať do druhého piliera. Minulý týždeň sa v parlamente schválil 13. dôchodok, ktorý v podstate nejakým spôsobom prešiel aj hlasmi opozičných poslancov, napríklad hlasmi kresťanských demokratov, ktorí vtedy sa vyjadrili, že pán minister im dal záruky, že nebude zasahovať do druhého piliera. Ten zápätí teda reagoval na to, že nič takéto im nesľúbil. Máte povedzme, že obavy z toho, že by vláda aj vzhľadom na konsolidáciu verejných financií mohla siahnuť na druhý pilier? To bola jedna z vecí, ktoré urobila, ak si dobre spomínam, práve vláda v Maďarsku. To sú peniaze občanov, sú vždy tie najľakšie peniaze, na ktoré vláda vie veľmi rýchlo a veľmi efektívne siahnuť. A ak hovorí teraz vláda, že investovanie do druhého piliera sa neoplatí, no tak povedzme si, že prečo sa neoplatí. Investovanie do druhého piliera sa neoplatí práve kvôli zmenám, ktoré vlády Roberta Fica za tie roky urobili. To znamená, že reálne poškodili sporiteľov v druhom pilieri. A ak teraz oni pridávajú súčasným dôchodcom 13. dôchodok, nech sa páči, ale zároveň jedným dýchom treba povedať, že poškodzujú budúcich dôchodcov. A ešte, čo ste správne spomenuli, kresťansko-demokratické hnutie hovorilo, že dostali záruky, na to pán minister reagoval, že asi ho zle pochopili. Tak to je presne to, prečo sa neoplatí rokovať so súčasnou vládnou koalíciou. Oni vás oklamú, kde sa dá. Myslíte si, že takýmto tvrdením pán minister si nejakým spôsobom buduje cestu k tomu, aby potom nejakým spôsobom mohol zasiahnuť do tohto druhého piliera? Otázka znie, že či vy očakávate, že vláda príde s niečím takýmto? Vláda momentálne musí vykryť obrovský deficit. Majú problém aj s Európskou komisiou, pretože majú ešte obrovský deficit. Ja len poviem na porovnanie v roku 2022, kedy bola kríza, kedy bola energetická kríza, vojna na Ukrajine, aj COVID, tak sme mali deficit, ktorý je trikrát nižší, ako má súčasná vláda naplánovaný na tento rok 2024. A to je naozaj problém. To znamená, že oni tie peniaze budú hľadať všade tam, kde sa dá. A kde ich budú hľadať? No tak budú ich hľadať u produktívnych ľudí, pretože to zrejme podľa prieskumov im vychádza, že toto nie sú ich voliči. Minister, myslím, že Taraba sa už vyjadril, že siahnu rodinám, siahnu na 200 eur na dieťa, siahnu im na daňový bonus, to znamená nižšie dane pre pracujúcich rodičov a vyššie rodinné prídavky, že nebude sa pokračovať, že im na to siahnu. To znamená, táto súčasná vláda bude robiť všetko preto, aby obrala o peniaze hlavne rodiny s deťmi. Ak ešte dovolíte, otázka na predsedu poslaneckého klubu. Chcel by som sa vás spýtať politickú reakciu na zákon o Slovenskej televízii a rozhlase, ktorý teda prišiel už na legislatívnu radu vlády. Zajtra by o ňom mala rokovať samotná vláda a potom neskôr by mal prísť do parlamentu. Prvotná reakcia možno, že na tieto zmeny, že čo sa tam podľa vás zmenilo, alebo že akým spôsobom to celé vyzerá z vášho pohľadu?
Osobne si myslím, že oni sa teraz snažia urobiť nejaké ústupky, aby to nevyzeralo tak nahulváta, ako to bol ten prvý nástrel toho zákona, ale som presvedčený o tom, že jediný cieľ ich je ovládnuť túto televíziu. To znamená, aby riaditeľ, ktorý bol riadne zvolený na celé funkčné obdobie, aby ho odpratali preč, aby tam dosadili svojho človeka, aby z tejto televízie, verejnoprávnej televízie, tak ako hovoril podpredseda parlamentu Andrej Danko, spravili štátnu televíziu. Čiže oni pozerajú do Moskvy, oni vidia toho Putina, ako si tam rozpráva svoju propagandu, oni vidia, ako to funguje v Maďarsku, ako to funguje v Bielorusku a toto je ich cesta. Oni potrebujú mať hlasnú trúbu svojej politiky, svojej propagandy. To znamená, môžu sa oni teraz tváriť, že zmenia názov, už to nebude Star, ale bude to nejaký iný názov, už tam nebude tá programová rada, ale bude tam nejaká etická komisia. Oni sa tvária, že urobia nejaké ústupky, ale vo finále cieľ je jasný, aby dosadili svojho riaditeľa, aby cez toho riaditeľa podosadzovali pekne ďalšie pozície a potom novinári, redaktori, vy, ktorí si robíte svoju prácu, budete buď pristúpite na ich hru, že budete rozprávať presne to, čo oni chcú, nebudete sa pýtať otázky, ktoré sú nepríjemné, nebudete ich vyzliekať do naha, ale už budete rozprávať len to, čo si Andrej Danko, Robert Fico a Peter Pellegrin žela. Toto je ich stratégia a môžu sa zakrývať, môžu robiť nejaké kozmetické úpravy. Je to absolútne jedno. Chcú ovládnuť televíziu a chcú z toho spraviť vlastnú štátnu propagandu. A ešte nerad by som v tejto súvislosti moc zaťažoval nejakými bližšími detailami, ale bez nich sa to niekedy nedá. Čo sa týka toho zákona o RTVS, ktorý máme teraz, napríklad zloženie rady je tam volené takým spôsobom, že vôbec, aby bol človek kompetentný, alebo aby mohol podľa tohto zákona byť vôbec súčasťou tejto rady, potrebuje nejaké skúsenosti, je tam nejaká lehota a zároveň musí mať 3 roky, ak sa nemýlim, v riadiacej funkcii v tomto obore. Uh-huh. V tomto novom zákone o Slovenskej televízii a rozhlase táto pasáž vypadla. Čo možno pod tým čítate? Jednoznačne potrebujú podosadzovať svojich ľudí do týchto pozícií, do tejto rady a nemajú odborníkov, nemajú ľudí, ktorí by jednoducho tieto pravidlá splňali a tieto požiadavky splnili, tak preto si jednoducho to spravia tak, že tam podosadzujú svojich stranických nominantov, svojich ľudí, ktorí im budú robiť presne to, čo potrebujú. Danko, Fico a Pellegrini večer zavelia, ráno rada, riaditeľ, redaktori budú konať presne tak, ako chcú. Čiže je to účelové a ide tam len o to, aby mohli tam dosadiť svojich ľudí, ktorí nemajú na to vzdelanie, nemajú prax, ale sú jednoducho podržtaškami týchto politikov. A sľubujem, že posledná otázka z mojej strany ešte by nás zaujímalo, že ako vnímate alebo ako reagujete na tú skutočnosť, že Slovenská národná strana nominuje do súdnej rady Štefana Harabina. Myslíte si, že by to mohlo byť za to, že vlastne vyjadril nepriamu podporu Petrovi Pellegrinimu pred druhým kolom? Ja som o tom presvedčený, my sme sa o tom rozprávali aj vo vašej relácii o 5 minút 12 po prvom kole, že čo urobí Harabina, čo urobí Pellegrini na to, aby tých voličov Harabina získal. Tu vidíme jasný dôkaz toho, že teraz sa splácajú nejaké dohody. To, že Harabin sa stane členom súdnej rady, je podľa mňa obrovský škandál a napľutie spravodlivosti do tváre. To je návrat do časov mečiarizmu, návrat do časov, kedy sa tu jednoducho kupovali rozsudky za kabelky, kedy sa tu zabíjali novinári, kedy si svojvoľne sudca Harabin vysvetľoval zákon po svojom. Proste ja na to nemám slov, ja len verím, že občania Slovenskej republiky vidia to, čo tu pácha táto garnitúra, a že v najbližších voľbách, už v eurovoľbách, im jednoducho to voliči spočítajú, lebo to, čo oni si tu dovolujú, ja už len čakám, kedy zavolajú Mečiarovi, aby sa tu vrátil a obsadil nejaký významný post, nejakého úradníka alebo nejakého proste funkcionára, ktorý naspäť tu na bude rozkazovať tak, ako to bolo za Mečiara. Je to obrovská hanba. Na to, aby sa mohol teda stať tým členom, je potrebné, aby niekto z nich odišiel. Predpokladáte, že to bude Jan Mazák a bude to podľa vás na popud Národnej rady? Osobne si myslím, že oni urobia všetko preto. Ja už mám nejakú informáciu, že budú odvolávať dvoch členov súdnej rady. Majú, tie počty na to majú, čiže oni urobia čistky tak, aby vypratali ten priestor, aby tam dosadili Harabína, aby sme sa vrátili naspäť do 90. rokov. Je to obrovská hanba a ja sa hanbím za to, že
predstavitelia Slovenskej republiky takto konajú a takýchto ľudí vracajú naspäť do pozícií. Ak to bola posledná otázka, ďakujeme veľmi pekne. Ešte pani Remišová na záver. Ja len doplním to, že aj v týchto časoch, že bude veľmi dôležité, ako sa zachová tá zvyšná časť napríklad justície. A teraz sme to videli u prokurátorov, že tu chcem oceniť, že sa 11 prokurátorov postavilo za alebo proti zmenám Maroša Žilinku a za tých dvoch prokurátorov. A to isté teraz čaká aj justíciu, ak sa Harabín stane členom súdnej rady. Čiže ten odpor aj profesných organizácií, ale aj občanov je mimoriadne dôležitý. Ďakujem. Kolegovia, ďakujeme pekne za účasť a prajeme ešte pekne.